sa snažili, aby sme vyhrali, aby sme potvrdili to víťazstvo zo včera, aby sme sa dostali vyššie v tabulke, ale nejako nám to nevyšlo. Chceli sme, ale prehrali nás proste. Mm-hmm. Počané lepšie roli. Topolčani začali lepšie, potom ste prebrali vy iniciatívu, ale zrejme tie dva góly rýchle Topolčan vás asi tak trochu zlomili. Tak, dali sme góly na 2-1 a potom v zapätí hneď sme zrobili faul a sme dostali gól v Slavuke. Uh-huh. Tie dva góly by si určite vymenil za body? Tak, vymenil som ich, ale tak... Smejú sa. No, dá sa ešte tejto sezóne pomýšľať na titul? Tak, na titul zase nie, ale na medailu dúfam, že sa dostaneme. Dobre, díky.